Ako by si zhodnotil tento víkend? Predtým som zažil niečo podobné v Prahe a myslím si, že táto organizácia je trošku ešte lepšia, než to bolo tam. Úplne úžasné, otvorenie očí, otvorenie myšlienok, proste mentoring neskutočný a myslím, že to obrovská skúsenosť do života. Vynikajúce, akože toľko sme sa nezasmiali už asi strašne dávno. Robíme v podstate takú zábavnú aplikáciu, takže celé to bolo o tom, že ako to urobíme čo najvtipnejšie, najzabavnejšie a fakt pracovali sme piatok do polnoci, včera do polnoci a teraz tu budeme v podstate ešte do 5. si pripravovať prezentáciu. Bola tu super káva, super jedlo a taký fajn oddych. A super ľudia. Som veľmi rád, že som sa zúčastnil a vyzerá, že podarilo sa nám aj spraviť niečo, čo funguje a aj sme niečo vymysleli. Tak, ja som spokojný. Prišli sme preto, aby sme využili čas a urobili niečo, na čo normálne nemáme čas a priestor v práci a posunuli náš projekt, ktorý máme dlho v hlave, trochu ďalej. Ktorá vec, možno udalosti, bude najdlhšie rezonovať v pamäti? Asi lidi. Je to hodně o lidech, člověk pozná nové lidi, ale hlavně tady se vytvoří nějaký tým, který by měl a doufáme, že bude i nějak přetrvávat i po téhle akci, takže je to o těch lidech. Káva. A nechybali vám dievčatá v týme? Rozhodně chyběli, ale tohle jsme řešili tím, že jsme děvčata, které se tady pohybovali, přizvali a často jsme s nima řešili věci, ať máme trošku jiný pohled na věc. Myslím, že nie, lebo by nás trochu rozpľovali asi. Chýbali. Nerozmýšľali sme nad tým, akože boli by sme radi, keby tu nejaké dievčatá boli, lebo určite by mi priniesli niečo nové, nejaký iný pohľad. A tak určite. Akože dievčatá sa vždy zídu do týmu. Kedy ste to pociťovali, že teraz vám dievčatá chýbajú? A niekedy, keď sme boli už tak unavení k večeru, tak niečo na rozptýlenie. To sme vyriešili videom cakesmart.com. Týmy, ktoré sa tu pozbierali a projekty, ktoré robia, sú podstatne lepšie, ako som očakával. Ja som sa skutočne obával toho, že nakoľko tie projekty budú reálne, ale vidím spomedzi tých 12 projektov relatívne vysoký počet tých, ktorí majú šancu ďalej pokračovať a skončiť s tým, že to bude reálne fungujúci, zmysluplný projekt. Vašou úlohou ako mentora bolo aj dávať akési rady jednotlivým tímom. Do akej miery si teda zobrali tie rady aj k srdcu? Ono to není o tom, aby mentor řekl tomu týmu, co má dělat. Je to spíš o tom, aby ho donutil. Mentor musí donutit ten tým, aby se koukal na věci jinak, z jiného úhlu pohledu. Takže není to o tom, že bych přišel a řekl, kluci, máte to špatně, udělejte to takhle se mi to líbí. Tak to je hrozně špatný, když to udělají. Plánujete aj ďalšie podujatie? Plánujeme, ale iba dneska tak intuitívne sme sa rozhodli, že tak ideme do toho aj ďalšíkrát alebo nie. Ale určite spravíme, ak nie takýto presný event, tak nejaký veľmi podobný.